Na rade sú pravidelné správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Premiérka Anna Brnabičová počas svojho hosťovania v televízii Pink vyhlásila, že dohoda prezidenta Vučiča s jeho ruským kolegom Putinom v súvise s dodávkou ruského plynu je pre Srbsko výhodná nad očakávania. Cena $270 za 1000 kubických metrov plynu je 4-krát nižšia od tej ceny, ktorú platia niektoré iné štáty. Z Ruska sme dostali aj prísľub dostatočného množstva plynu. Spomenutá dohoda dvoch prezidentov znamená veľkú istotu pre občanov Srbska aj pre hospodárstvo, čo môže byť veľkým podnetom pre investorov, keďže vopred môžu rátať s uvedenou cenou a neobmedzeným množstvom plynu. Epidemiologická situácia v Srieme je o niečo lepšia, vyhlásili lekári. Počet novo nakazených pomaly klesá a klesá aj počet prehliadok v COVID ambulanciách. Avšak to nie je dôvod na uvoľňovanie opatrení, pretože sa blíži zima, vianočné sviatky, rodinné oslavy, preto naďalej treba byť obozretný. Medzi pacientmi je najviac ľudí zo skupiny produktívneho aktívneho obyvateľstva, a to vo vekovej kategórii od 20 do 29 rokov a od 40 do 59 rokov. Medzi nakazenými je najviac nezaočkovaných osôb. Výraznejší pokles novo nakazených je aj v Staropazovskej obci. Za posledný deň bolo zaregistrovaných len 14 nových prípadov a momentálne je v celej obci 332 aktívnych pacientov. Dnes sa v divadelnej sále v Starej Pazove konal 27. ročník prehliadky slovenskej detskej divadelnej tvorby 3xď. Festival slávnostne otvorila predsedníčka Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Libuška Lakatošová a publiku sa prihovoril aj predseda Matice slovenskej v Srbsku Branislav Kulík. V rámci súťažnej časti festivalu sa predstavili tri súbory. Ochotnícke divadlo kultúrneho centra Kysáč z technických dôvodov vystúpilo s hrou Bosky už 17. novembra. Dnes sa predviedli Staropazovčania s hrou Cesta k šťastiu a žiaci základnej školy Varadáči sa predstavili v chudobno-pohybovom pásme Prší, prší. Nesúťažne ako hostia sa predstavili s hrou Do posledného šachu deti z Mestského divadla z Rumy. Odborná porota v zložení docent, diplomovaný režisér Miroslav Benka, významný umelec, herec Srbského národného divadla Miroslav Fábry a režisér Alexander Bako pochválili najmä ochotu súborov pracovať aj v období pandémie koronavírusu a tiež pochválili zachovávanie materinského jazyka. Rozhodli sa bronzovú plaketu udeliť súboru zo Starej Pazovy, strieborná plaketa patrí Kysáčanom a prvé miesto zlatá plaketa a zároveň cena Národnostnej rady bola udelená najmenším hercom z Aradáča. Ja ešte stále nie sme vedomí toho, ale sme veľmi šťastní naozaj, lebo fakticky tu sú všetko debutanti, ktorí prvýkrát mali takúto skúsenosť a veľmi ma teší, že aj oni získali taký úspech spolu so mnou. Ja som si všimla, že v zákulisí ste s nimi rozprávali aj po srbsky. Ako je to s tou slovenčinou? No, oni sú vlastne žiaci, ktorí sa vyučujú slovenčinu ako cudzí jazyk. Sú to žiakmi 3. a 4. ročníka. Žiaľ Bohu, za tejto pandemickej situácii predsa sa zúčastnili tri súbory, pracovali a sú to predstavenia na úrovni, by som povedal. Sú vypracované, sú hravé, najmä toto posledné, ktoré sme videli za Radáča. A pani Obšustová to veľmi dobre scenila, aj výtvarne, aj vizuálne v každom zmysle, aj scenograficky, aj keď ide o kostýmy, a je to premyslené. Organizátormi festivalu 3xď sú Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny, Skús hrdinu Janka Čmelíka, Stará Pazova, Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov, Obec Stará Pazova, a podujatie podporil aj Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí a sladkým sponzorom bolo miestne spoločenstvo Stará Pazova. Výbor pre úradné používanie jazyka a písma Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny s finančnou podporou Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí v tomto roku vypísali súťaž, v ktorej žiaci základných škôl mali za úlohu ľubovoľnou technikou nakresliť komiks na tému niektorej zo slovenských ľudových rozprávok. Najlepší žiaci boli samozrejme odmenení. Naši základoškoláci na výzvu Národnostnej rady mali za úlohu vytvoriť krátky komiks, pozostávajúci zo 4 obrázkov na tému jednej z ponúknutých slovenských rozprávok. Žiaci súťažili v dvoch kategóriách. Sú to v prvej kategórii od 6 do 10 rokov, a v druhej kategórii od 11 do 15 rokov. V prvej kategórii sa úhrne zúčastnilo 64 práce z 5 školov a v druhej kategórii bolo tu 77 prác zo 7 školov. Považujem, že takáto forma
kresbe alebo maljovanja je pre naših učesnikov zaujímava, pretože je inakšího tipu. Takže mislim si, že bolo veľmi úspešná. Komisia nemala ľahkú úlohu a z veľkého množstva prác za najlepšie v prvej kategórii vyhlásila komiksy Jakuba Petráša a Ivany Nosálovej zo Selenče a Damiana Agarského zo Starej Pazovy. V druhej kategórii odmenili Padinčana Mariana Papa, Petrovčanku Mašu Lončárovú, kým si prvú cenu odniesla Eleonora Abelovská za Radáča. Nakreslila som komiks o rozprávky Lochtibrada. Aj... Áno, tak. Prečo práve táto téma? Joj, keď som videla, že to bola jedna od opciou Lochtibrada, som sa spamätala, keď som bola menšia, ako mi otec rozprával o tej rozprávky. Aj strašne sa mi páčila, tak som sa rozhodla. Dlho sa zaoberáš kreslením? A, 2 roky, tak nejako, trocha možno dlhšie. Mala si okrem tohto úspechu ešte nejaké? Áno, raz. V 7. triede jeden od mojich výkresov vypadol vo muzei ako výstava za deti. Tak. Koľko ti znamená táto cena? Strašne veľa. Naozaj som neočakávala. Myslela som, že... Neviem, ale som veľmi som šťastná. Víťazi v rámci každej kategórie získali vecné ceny v podobe priliehavého športového vybavenia a všetkých účastníkov odmenili symbolickou cenou. Festival Divadelný Vavrín, a tentoraz ide o 51. ročník prehliadky slovenskej ochotníckej divadelnej tvorby, sa konal tohto roku netradične kvôli situácii ohľadom koronavírusu a preto sa všetky predstavenia hrali v domácom prostredí prihlásených divadiel, kde ich odsledovala odborná porota v zložení Miroslav Benka, Miroslav Fábry a Alexander Bako. Zajtra, 27. novembra v Divadelnej sále v Starej Pazove, bude slávnostné udelenie cien tým najúspešnejším kolektívom aj jednotlivcom a na ich počesť na záver festivalu bude odohrané predstavenie Profesionáli podľa textu Dušana Kovačeviča, ktoré predvedie Slovenské vojvodinské divadlo z Báčského Petrovca. Začiatok je o 20. hodine v sobotu, teda zajtra, a vstup je voľný. V rámci cyklu koncertov klasickej hudby v Starej Pazove v nedeľu sa bude konať koncert s názvom Flauto Traverso a vystúpi flautistka Liliana Milovojevičová a tamburášsky kvintet, ktorý predvedú napríklad diela Bacha či Schuberta. Koncert začína o 18. hodine v Slovenskom evanjelickom kostole a je súčasťou naplánovaných programov v tomto kostole v čase adventu, teda prípravy na Vianoce. Koncert sa realizuje pod organizáciou Ľubinka Laziča a Strediska kultúry Stará Pazova. Kvôli prasknutiu potrubia na námestí Zorana Dindiča v Starej Pazove od 16. hodiny sú bez vody užívatelia v bytoch a objektoch na námestí a v blízkosti. Službu konajúci tím hneď vyšiel na terén a snažia sa poruchu odstrániť čo najskôr. Predpokladá sa, že normálne zásobovanie vodou sa očakáva okolo 18. hodiny. Všetky bližšie informácie poskytne podnik Vodovod a kanalizácia na čísle 022 310 330. V sobotu 27. novembra sa bude konať ďalšia pravidelná akcia dobrovoľného darovania krvi, ktorú organizujú Ústav transfúzie krvi Vojvodina a Obecný Červený kríž. Krv môžu prísť dospelí občania darovať do priestorov základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka v čase od 9. do 13. hodiny. Potrebné sú zásoby všetkých krvných skupín. V rámci 11. kola Admiral Bet basketbalovej ligy Srbska Dunaj privíta Slogu z Kraľeva. Bánovčania do tohto zápasu vstupujú s dobrou náladou po získaných bodoch v Zemune, kde zvíťazili nad minuloročným šampiónom, no musia byť obozretní, pretože ich čaká zápas so súpermi z hornej časti tabuľky. Hráči Dunaja však veria, že s podporou fanúšikov na domácom teréne sa im podarí opäť vyhrať a zápas Dunaj-Sloga sa bude hrať zajtra o 18. hodine v Hale Park v Starej Pazove. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy v 9. kole Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska budú hosťovať v Belehrade, kde si zahrajú so súperkami z Červenej hviezdy. Bude to stretnutie dvoch tímov, ktoré zatiaľ neutrpeli počas minulých 8 kôl ani jednu porážku. Červená hviezda doteraz nazbierala o 2 body menej ako jednota a pôjde o veľmi napínavý vyrovnaný zápas. Súboj sa odohrá v nedeľu o 18. hodine.
Hádzanársky klub Nová Pazova 1957 v 11. kole 2. ligy Vojvodina bude hosťovať v Mokrine, kde si zahrá s Červenou hviezdou. Zápas sa odohrá v nedeľu o 20. hodine. Novopazovčania po 10 odohraných zápasoch majú na svojom konte 8 víťazstiev a 2 prehry, sú na vrchu tabuľky a ich súper je v tabuľke na predposlednom mieste. V sobotu polooblačno, narovnako sa budú striedať slnečné aj oblačné intervaly, teploty od 7 do 13 stupňov a mierny vietor do podvečera z juhozápadu a podvečer sa obráti a zafúka z juhovýchodu. V nedeľu bez slnka bude oblačno po celý deň, na obed sa rozprší a po obede bude ešte slabý alebo len možný dážď. Teploty od 3 do 13 stupňov a vietor bude meniť aj intenzitu, aj smer. A na záver ešte spomenieme, kto v týchto dňoch slávi meniny. Dnes je to Kornel, v sobotu Nestor a Noé a v nedeľu Milan a Henrieta. Oslávencom všetko najlepšie a všetkým vám krásny víkend. Pripomíname, že v nedeľu je prvá adventná nedeľa.